Vítame ťa u Webstara v novom celosvetovo dosiahnuteľnom Vitality Community, kde veľmi ľahko môžeš spoznať cestu k vitalite a k zdraviu, pritom sa stretávať s priateľmi a nakupovať po úplne novom spôsobe. Na Webstare dostaneš odmenu takmer za všetky online aktivity. Môžeš byť v spojení so svojimi priateľmi, zdieľať najlepšie tipy súvisiace s krásou a s fitnessom, zdieľať obľúbené fotky, najnovšie správy a obľúbené značky. Osobný Webstar Vitality Coaching máš zadarmo k dispozícii. Webstar odmeny nazývame Webstar Creds. S Webstar Credsmi na Vitality a Lifestyle produkty môžeš získať až 100% zľavu. S Webstar Credsmi dennodenne môžeš získať odznaky a skutočne hodnotné ceny. Ako začať vo svete Webstara? Poprvé vytvor si svoj Webstar profil, potom nahraj svoju fotku. Napíš, čo ťa najviac zaujíma. Po druhé, rozprávaj svojim priateľom o Webstare. Čím viacerí sa zaregistrujú, tým viac Webstar Credsov budeš mať. Naším poslaním je, aby s Webstarom sme mohli vytvoriť milióny zdravých a spokojných zákazníkov. Začnime! Zapoj sa do misie Webstara. Teraz! S Webstarom môžete úspešne vybudovať svoj online obchod na trhoch budúcnosti. Na trhoch zdravia, sociálnych sietí a e-obchodu. V osobnom partner office máte k dispozícii veľa profesionálnych a vysoko efektívnych nástrojov. Pošlite pozvánky Webstar z Recruiting centra. Osoby, ktoré sa zaregistrujú podľa vašej pozvánky, budú priradené priamo k vám podľa vášho ID čísla Webstar licencie. Zobrazenie stavu a infomaily obsahujú informácie o tom, čo všetko robia vaši užívatelia na Webstar. To vám umožní cieľové kontaktovanie a na konci užívateľ sa stane zákazníkom. Leadership Center vám ponúka ideálne riešenie na riadenie partnerov. S rôznymi ukazovateľmi obratu, zoznamami kontaktov, prehľadov školení a tabuľkami stavov je to ľahké. Ak chcete byť aktuálne informovaní o všetkom, kliknite si na Webstar Media Center. Tu máte možnosť prehlbiť svoje znalosti o obchode alebo o stratégiách Vitality a stiahnuť všetky obchodné dokumenty. Webstar Partner Office je kľúčom pre vybudovanie úspešného online obchodu. Používajte aj vy Partner Office.